Čaute, tu je Skiller Kováč a vítam vás pri druhom diele z našej série a Funny Man tam kope, tam dole, práve ho vidíte. Čau. Mám ďalšie železo. No vidíte, aký šikovný. A čo také? Nič sa tu nezmenilo, všetko je po starom. Točíme to hneď po tom prvom dieli, tak sa nečudujte, že sme porobili žiadne zázraky. Áno, presne tak. Máme jedno železo. Jedno ešte sa vypaľuje. No, on sa nevypaľuje, už je vypálené. Tak, Máme... do akej výšky ideme kopať, až na dno? Už úplne nie na bedrock, lebo tam do rovni 10 asi. A dáme to na dno a máme aj rudit. Tak dajme to na dno a potom to urobíme aj vyššie. Hej, no to som takto nechcel. Našiel som rudit. Super, máme rudit, chápete tomu? Rudit alebo redstone. Hej, redstone. Vzácna surovina, ktorá sa využíva pri automatických farmách na všelijaké veci. No. Aha, ďalší rudit. No Tak vidíte. no. Takže, takto pokračujeme s našimi dolami. Rudit. Ja viem, že nie sú... Lapis lazuj! Jo! Poď to odfotiť, tak nakameruj. Ideme to nakamerovať. Keď nájdeme diamanty, tak to musím nakamerovať. Pozrite, aké pekné. To ste nikdy nevideli, ha? Dobre, kop to. Haló, čo robíš? Nič, tu som. Neby si s frajerkou teraz. No čo? Teraz točíme. A ďalšie železo. Jo. Len by sa mi bodlo ešte nájsť trocha uhlia. A mohol si ísť hlbšie, či? Veď ja pôjdem, len tu som našiel. Jaj. Veci také ako, vieš. Jaj. Zo začiatku človek bere všetko, aj to, čo mu nikdy nebude treba. Jaj. To je dobre. Dobre vedieť. A hlavné pravidlo Minecraftu poznáte. No, poznáte, ha? Nikdy niekop pod seba. No, to by vám o to vedel náš kamarát Viktor rozprávať. Áno. Nie je to Viktor, bude to anonym, hej? Nič ste nepočuli. A blížim sa k bedrocku. Našiel som bedrock. Ideme ho skopať. Neskopeš ho? Idem skopať bedrock. Chcete to vidieť? No. Neukážem vám to, lebo to netuším, ako sa to robí. Nebojte sa, nečitujeme, hej. Iba ako on by čitoval. Ja nečitujem už od narodenia. Jasne. Sorry, musím si odskočiť. Dobre. Dubov. Mám tu také super nabídky. Máme tu bedrock. To úplne dole si nemohol ísť. Nemusel ísť. Takže sme Ak by ste chceli vedieť, tak tu kšeftín s účtami na SF. Ak by ste taký chceli, mám na svete 8 a na svete 11 mám voľaký. Ale tvoj účet by nikto nechcel. Robko, za to, že ty tu žiadny nemáš taký. Ale... Ešte by sa mi tačo zišlo. Ok, mohli... No toto som dosral. No to Mohli by sme ísť pozrieť do tej masy, do toho biomu. Jaj. No, tu je tma. Spadol som do Ja nás. tu idem kopať trocha. Poď so mnou, však ty kameruješ. Si veľký kameraman. Veľký kameraman, No. Skiller Kováč. No vidíte. A ja točím aj vlastnú sériu, hej. Len tak, mimochodom. Ja točím žiadnu sériu. Ale točil začni. som s Jezusom Nazaretusom. Pozrite si to, tam sme mali veľký úspech. No, tu. A ja pomáham Skillerovi 4 rozbehnúť lajky. svoju hereckú kariéru. A zase je noc. Dobrú noc. Dobre. Kde je moja posteľ? Táto. Dajme si už menovky. Dobre. Hej, zase spíš na mojej posteli. Ideš domov. Ísť sem domov. Už sme hore? Au. Sme to hore. Ok, idem dorobiť náš vchod, správ na dvere. No dobre, zase nemám drevo, ježiš, ja som úplný... Dobre, idem prerobiť náš vchod na kamenný, dobre? Dobre.
My sme veľkí fanúšci Goga, hej. A... Skeleton! Udi preč! Nemáš taký luk? Čo by som No, mohol... nemám luk. Chobotnice, zeste ho! Keď poviem útok, tak útok. Útok! Ježišmaria. Skeleton Zabij ho, Steve. ja som išiel preč. Skeleton Steve a zomrem. Chcete vidieť moje Ja zomrem. super Ja, skilly. pozor, Zabij oni! Videli ste chlapca? Nie. A dostal som headshot. A druhý. Už by sme mohli nájsť také jedlo, ty vole, lebo ja fakt, ja už nemám nič. Prasce. Jo, zabil som ho. Som v tom biome. Je tu. Ja si ten piesok natačím na doma. Wow. Ten pocit, ježiš, vychutnajte si to. Toto ste prvýkrát videli. Keď to si pálime. Eel, farebný eel, pozri. Ja mám farebný eel, chápete Ty vole, to? pozri, koľko tu je. Práve si postav túto podlahu. No, ale pozri, koľko tu je. To kým Ver to rýchlo domov. všetko Rýchlo vyťažíme. Rýchlo krádne, kým to nikto nevidí. Hej, poďme. Vy o ničom neviete. Hej. To je... Kúpili To je- sme si. To je medzi našim... To je naše tajomstvo, tak. Ak by ste si chceli za nami zahrať, S nami. tak nie by za ste nami. si mohli. Tak napíšte do komentárov, Áno, ak napíšte to nám budete pozerať nakedy v živote. v živote. Dúfame, že áno, dúfam, že sa vám to bude páčiť a No, ak sa vám to páči, môžete nám dať odber, alebo No. like, alebo neviem, môžete nám dislike nie, to komentovať. nepríjmame. Okomentujte nás, že čo robíme zle, čo robíme No. dobre, by ste chceli, aby sme robili No, a tak veď. ďalej, a tak A čo by ďalej. sme tak ďalej, stávali a tak až sa mi z toho zakrúti hlava. No, presne tak. Neskôr môžeme spraviť aj nejaké automatické farmy. Hej, len ja nie som restonový génius, takže to je na Oni, tebe. ale zase také jednoduché obvody som stával už. Však Teda, ja. Keď som pozeral Goga, ticho, presadzuješ tu gogovské názory. no a čo je? Bez urážky Gogo. Gogo je super Gogo je- hráč Minecraftu No, aj hier. A tu je čo? Našiel som tu lávu, vieš o tom. Gogo, ak to pozeráš, tak neviem čo. Ak by Daj to like. pozeral, tak ja by som bol svätý. No to ja. Je, tento je biely. Aké máš už farby? Sakra, aké mám farby? Zober Mám. červen. Mám vypálený eel, hej. A mám hnedý eel. Ja mám aj žltý, aj biely. Ja si berem červený. Nie je tu oranžová. A je. To nie. Oranžový piesok je. To... Ty si... Dory! Prepáčte za tento fail, ale toto... No to sme... Fail číslo 1. Hej. Poďme tam. No, svoje veci už Prišli nenájdem. sme... O Prišiel všetky som o veci. všetko... O všetko uhlie, čo sme mali. Ja som nemal také O všetko dôležité... železo, čo sme mali. O všetko? A o všetko... O všetko... Nie, ja som prišiel o všetky kobl. Však aj ja. Ja som tam mal asi 3 staky. A ja... No super, ja musím ísť na drevo, lebo ja nemám drevo. Aj o všetko drevo. Jo, zachránilo sa niečo. Čo? Dones rýchlo dačo. A čo? Zachránilo sa uhlie. Jo, Aj cobblestone taký. jo, Aj kúsok ílu. jo. Eel. Ne, ja som mal 42 už. Ja som mal 3 farby. No super, môžeme ťažiť znova. Čo ma zabilo. To vystrihneme. Kdeže? To nevystrihnem. Viacej. A zložný Dones začiatok. mi základnú výbavu, prosím. Ale ja som nečakal, že tam bude lava. Ja som ti to vravel a ja som namiesto shiftu dal toto. Fail. No to hej. Prepačte. Teraz nedajte, že dislike jej. Pozerajte tu ďalej. To je. Dobre, zahátam to, lebo zase tam tak... Len tak mimochodom, vieš, koľko točíme? Neviem, ale točíme, dokedy sa nám bude. Jasne, a kto tu bude dávať na video? Na YouTube. Ja nie, čiž ty. OK, zachránil som nejaké veci. Máme stack kameňov, 60 žltých tých a 14 uhlia. Super. Keby sa nám pokúsil zachrániť aspoň to železo, tak to by sme veľa nestratili. Koľko si mal železa pri sebe? Železa neviem, málo, ale mal som asi. Nie v truhle také. Je, 7. Fú, to je dobre, myslel som, že som mal všetko. Mal som pri sebe asi iba 4. No vidíš, ja idem teraz naťažiť dačo.
clay, či il, či čo to je za hovadinu. Poďme spolu. No. Urob dvere drevené. Urobím všetko pri teba. A počnem zombíka. Ďakujem, láska. No. Nie, ja Dobre. som prišiel o všetko meso. No vidíš. Máme vôbec také drevo, chlape. Máme, ja mám u seba. Tak mi daj. Nedám ti nič. Máme náš il a recent. A prišli sme o všetko. Oh je. Dobre, takže tu máš drevo. Sakra! To nie je drevo. Tu máš drevo. Šup. Obie. No ak to bude mať viac ako 15 minút, a čo pochybujem, že toto má 15 minút. Dal si mi to drevo? Ach, mám Hej. drevo. Dal som ti ho. Tak spravíme si. Ja som mal pri sebe asi 6 krompáčov. 6, na čo sú ti 6? Vieš ako tak. Kameny sa vždycky rýchlo minie. Teraz sa dám shift radšej, prečo to, keď budem kopať. A spravím si torče. A nemali sme u seba veľa toho, takže v pohode. Dobre, takže vrátim všetko radšej do česty. Tu si to uspovedám. A mohli by sme ísť na také jedlo. Kde tá potom som- láva? Lebo fakt, tyvo, nechcel by som spadnúť do toho. Tá láva je tam. To si mi pomohol, že Tu tam. som videl jednu svinku, ideme ju zabiť. Jednu, to nám pomôže. Ale boj, mám plný hunger bar, to je dobre. ty, ja nie. Kuču, kuču. Kuču, kuču. Kuču, kuču. Dochni. Kuču, kuču. Kuču, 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 kuču. Ja som chcel trafiť kravu a trafil som svinu. No Ja vidíš. som trafil No vidíš. svinu a trafil som ovcu. Takže Vieš, čo som by to na bolo, love vieš, čo by bolo zaujímavejšie? Keby sme točili s webkou, že by nás videli. Nemám webku. Ani ja. Ja mám, ale nejde mi. Ok, ja idem na výpravu za jedlom, ok? Dobre, a ako sa vrátiš domov? Portnem sa na teba. To čítovanie. Nič to ani portuje sa aj Gogo. Nie. Ale Sorry. koľko sa portuje? Portuje sa Gamer Ament pri čarovnom Minecrafte. Ak to pozerá, je to To je super. čarovný Minecraft. Je to také čarovné. Našiel som puklinu! Jú! Je tu kopec uhlia, zase sprostá láva. S prepáčením za video. Dobre, ja to ukončím. Takže senka sa pôjdeme pozerať na druhý diel. A železo. Takže čau čau. Čaute.